z hĺbky. Z hĺbky volám k tebe, Hospodine. Žalm 131. Zostarol snáď niekto z nás bez toho, aby raz došiel do jednej z tých hĺbok, o ktorých Dávid tak dojímavo spieva? Myslím, že nie. Ale môže sa stať, že cesta kresťana ho vo vysokom veku zavedie do ešte hlbších hĺbok, ako hocikedy predtým. Do hĺbok, pred ktorými sa jeho duša zatrasie hrôzou a ktoré hrozia, že ho uvrhnú do najtemnejšej noci. To neočakával. Môže to takmer pomýliť jeho vieru. Zahaluje to jeho radosť a slová o radostnej starobe mu môžu znieť ako výsmech. Ale nie je to žiadny výsmech a žiadny klam. Kto má živého spasiteľa, nie je ani v hĺbke nikdy sám. Záchranný čln, ktorému zveril svoju dušu, neklesne do hĺbky, ba rozhnevané vlny ho iba rýchlejšie nesú k pevnému brehu. Z takej skúsenosti pochádzajú aj nasledujúce riadky. Údolím tieňa smrti som šiel mnoho bolestných dní. Vždy však ďakujem Bohu, že nebolo už noci v nich. Aj najhlbšiu temnotu jasná hviezda rozrušila. Čierne mraky zmizli, svetlom obloha zažiarila. Teraz vidím jasne, že ma držali ruky otca. Skala, do ktorej vlny narážali, bola mocná. Viera kolísala, lásku ustatú búrka strhla, nádej sa zachvela, potom však kotvu do vln vrhla. Uprostred búrky tu v otcových rukách spočinúť smiem. Jeho milosť je väčšia ako každá moja jeseň. Sú rozličné hĺbky, tak ako je slovo nášho žalmu presne znie. Z hĺbok volám k tebe, Hospodine. Všetci pánovi vykúpení začali tým, že z bahna a hrozivej priepasti svojho biedného hriechu volali k mocnému záchrancovi. Žalm 42 a 4. Nová pieseň začína krikom z hĺbky. A ten žalmista, ktorý sa pred nami modlil nádhernou piesňou, ako jeleň dychtí po vodných bystrinách, tak dychtí moja duša po tebe, Bože, vedel hovoriť aj o takých ťažkých vedeniach, keď vraví. Hlbina hlbine sa ozýva na hukot tvojich vodopádov. Prevalili sa cezo mňa všetky tvoje príboje a vlny. Žalm 42, 2, 8. Sú hĺbky telesného utrpenia, ktoré nikto nemôže zmerať. Sú hĺbky duševného bôľu, ktoré ako temná noc zahalujú mysel a z ustrašeného srdca vytrhávajú úzkostlivú otázku. Môj Bože, prečo si ma opustil? Tieto hĺbky možno vysvetliť rozličným spôsobom. Často súvisia bezprostredne s vonkajšími ranami života, ktorých nápor hrozí zraziť nás na zem.
často pochádzajú z telesnej slabosti. Inokedy majú tieto hodiny zármutku len vyskúšať našu vieru a pomôcť nám k pevnejšej viere. Jedno je vo všetkých prípadoch isté. Tieto vnútorné tiesne nás nemajú zničiť, ale slúžiť k záchrane. O váhavá duša, on, ktorý na kríži niesol trest, ktorý by sme si boli zaslúžili my, on ho naveky odvrátil od teba. Stal sa na krátky čas opusteným od Boha, aby si ty nemusel byť vo večnosti opustený ním. Drž sa pevne jeho slova. Nariekaš, že ťa opustil, ale hľa, on sa ti priblížil, aby si bol večne, nerozlučne spojený s ním. Hlbina hlbine sa ozýva. Znie doslovne v uvedenom texte. Chcem pochopiť to slovo s detskou prostotou. Hĺbka mojej chudoby sa ozýva hĺbke jeho bohatstva. O hriechu volá k hĺbke jeho milosrdenstva. Hĺbina mojho sebapoznania ma vedie k hĺbine poznania Spasiteľa. O, len nezmalomyselnieť hĺbke. Len nezostať v tom zbabelo ležať a klesať stále hĺbšie. Z hĺbky je cesta k vyvýšeniu. Táto cesta ide cez Golgotu. Kríž Ježiša Krista siaha do najhlbšej hĺbky a vedie k blaženej výške, k Bohu. 130. žalm, ktorého prvé slova uvádzajú tento odsek, nám jasne a zretelne ukazuje rozličné stupne tejto svätej cesty. Volať. Z hĺbky volám k tebe, Hospodine. Verš 1. V istej alpskej dedine zmizol raz jeden chlapček. Rodičia plní strachu pobrali sa ho hľadať a dobrí susedia sa k ním pripojili. Dlho sa zdalo, že všetka námaha je neúspešná. Strach rodičov rástol. Tu nebol to zvuk plaču? Počúvali a začuli celkom zretelne volanie. Som stratený, som stratený. Bol to chlapcov hlas. Sklzol do jednej rokliny a nemohol sa odtiaľ dostať. Mocní muži zostúpili k nemu a chlapček bol zachránený. Jeho volanie priviedlo pomoc. O, ty v priepasti malomyselnosti bojujúca duša, volaj. Aj teba hľadá niekto, kto ti môže pomôcť. Nech je hĺbka, v ktorej trpíš, akákoľvek. Volaj k tvojmu Bohu a vylej pred ním svoje srdce. Nechať sa napraviť. Ak budeš počítať neprávosti, Hospodine, Pane, kto obstojí? Verš 3. Každé utrpenie, ktoré nás postihne, má svoj účel. Ostrým pluhom zármutku skyprená pôda srdca bude prijímať semeno Božieho slova a príliv Svätého Ducha. Kto je pozorný, bezprostredne cíti, čo mu Pán chce povedať, keď ho smútok nejakého druhu zavedie do hĺbky. A Božie dieťa, ktorému záleží na tom, aby bolo hlboko vnútorne očistené a privedené do úplnej jednoty s Bohom, sa dobrovoľne, hoci aj s krvácajúcim srdcom, oddá vnútornému vedeniu. Toto sebasklonenie pred Bohom v pravom pokání je prvým krokom z hĺbky. Od okamihu, kedy duša spozná skúšku ako úplne správnu a hľadá vinu u seba a nie u iných ľudí alebo v okolnostiach, začína vidieť svetlo. Pretože vtedy je zlomené. A zlomené a zdrtené srdce sa zaiste páči Bohu. Vyznanie hriechu je čin oslobodenia. Slová Dávidovho vyznania dokazujú, ako hlboko spoznal svoj hriech
ale aj ako úplne dôveroval Bohu. A deti Novej zmluvy majú ešte o mnoho silnejšiu útechu, pretože súd, ktorého by sa boli museli báť, sa uskutočnil na ich ručiteľovi a skrytí v ňom sú slobodní. Vyčkávať. Na Pána čaká moja duša viac ako strážcovia na ráno. Verš 6. Áno, k volaniu a k náprave patrí čakanie. V každodennom živote celkom isto chápeme užitočnosť, ba nutnosť čakania. Zlato a striebro treba dlho nechať v taviacej peci, kým sa očistí od všetkej trosky. Preto vytrvaj, duša, aj v hĺbke, do ktorej si uvedená. Slovo vyčkávať. Nemecký haren, poznámka prekladateľa, vyjadruje túžobné, ale určité očakávanie. Vyčkával som na Hospodina, spieva Dávid v inom žalme, a naklonil sa ku mne a počul moju prosbu. Toto vyčkávanie nie je nemé, rezignované čakanie, ale silná túžba. Moja duša čaká na Pána viac ako strážcovia na ráno. Tento obraz je nekonečne nežný a veľavravný. Sedel si už pri posteli chorého, alebo si sám ležal na lôžku bolesti v temnej noci? Ako ťažko sa rozložila v tvojej mysli obava. Ako pomaly sa vliekla hodina za hodinou. Ešte stále nebude svitať? Konečne sa cez okno prediera prvý bledý svit. Čo skoro východný horizont žiari zlato a modro. Ranné zore sú tu. Čo skoro sa musí zjaviť deň a noc ustúpi jasnému svetlu. Tak čaká duša, ktorá už viac nemôže byť bez Boha. Tak bojoval raz Jakob a zvíťazil slovami: Nepustím ťa, kým mi nepožehnáš. A keď porazený a predsa víťaz šiel svojou cestou, vyšlo mu slnko a mohol hovoriť: Videl som Boha tvárou v tvár a moja duša sa uzdravila. Keď sa vrátime späť k nášmu žalmu, zíde nám na úm ešte jedno slovo, pevne spojené s predchádzajúcim. Dúfať. Vyčkávanie, o ktorom sme práve hovorili, by nebolo možné, keby nebolo spojené s nádejou. Raz som už v tomto odseku poukázala na nádej. Patrí k slávnemu trojhviezdiu, ktoré svieti kresťanom. Viera, nádej, láska. Kresťania sú ľudia nádeje. Nemôže to byť inak. Hospodin má záľubu v tých, čo sa ho boja, ktorí dôverujú v jeho milosť. Žalm 147, 11. Dajme v našich nociach priestor nádeji. On, ktorý môže z kameňov vzbudiť Abrahámovi deti. On, ktorý vo svojom slove zasľúbil, že všetky veci musia slúžiť k dobru tých, ktorí ho milujú. On je hoden toho, aby sme na neho vložili našu nádej. Mnohorako smieme túto vzácnu pravdu zakúsiť už tu. A aké odhalenia sú nám vyhradené pre večnosť.